Aké typické veci sa robia v škole? Prvá časť. Crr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 r
Učiteľka trochu smrtí, že áno. Nevzdychaj. Tak, deti, a pre túto hodinu by to malo byť všetko. A zasnažte si aj domácu úlohu. Že sme to mali na tú úlohu? Veď to máš na tabuli. Aha. Máš tú úlohu z matiky? Mali nejakú úlohu? Čo? Ne. Chceš mi odpísať? Alebo vieš, ak sa ti tento návrh nepáči, tak mi ho napíš sama. Chceš? Hneď ti prinesem učebnicu, hneď som u teba. Na druhý deň. Tak, milí žiaci, a dneska si skontrolujeme úlohu z pečpáckého jazyka. Máme nejakú úlohu? Veta, čo bola včera na tabuli. Chceš mi odpísať, prosím, prosím. Ja ju nemám, ja som si ju zabudla spraviť. Už je hodina, už ti to nemôžem dať odpísať. To je jedno, prosím. Prosím, daj mi to odpísať. Ja neviem. Dievčatá, chcete niečo hovoriť na hlas? Nie? Tak buďte ticho. Vidíš, máme byť ticho. Budem mať zasa 5. To ide za nestriednu knihu. Ja, prosím, ja. Dobre, no tak poď. Tuto. Zanieś, prosím ťa. Zanieś, prosím ťa, do prvej A. Jasné, nezabudnem. A kdeže to mám presne oniesť? Idem naspäť do triedy. Už by som asi mala ísť na ten záchod. Tak sa skúsiť prihlásiť. Pani učiteľka, môžem ísť na vecko? Nie! Jej, ahoj. Prosím ťa. Počkať, čo to má za zošit? Ty to nevieš. Nie. To je ten, čo sme na zajtra mali mať. Ide nám ho predsa kontrolovať. Čo? Ja som ho stratila. Prosím, požičaš mi ho, ja ti ho hneď zajtra vrátim. Prosím. No dobre, ale vážne zajtra mi ho vráť. Jasné, zajtra ti ho vrátim. Zajtra som u teba. Díky. No tak máš ten zošit? Prepáč, ale zabudla som ho doma. No super. Už by som asi vážne mala ísť na to vecko. Idem. Prepáč. Ešte raz mi tu vlezieš na záchod, tak uvidíš. Poďte naspäť do triedy. Dneska chýba Luisa, to je v háji. Čo teraz bez nebudem robiť? Otko, teraz budem odpisovať. To je v háji, Kotko, teraz budem odpisovať, keď niečo nebudem vedieť. To sa mám spýtať učiteľky ako také ubožiatko? To je moc ubohé. Prosím, vráť sa, Luisa, prosím. Pokračovanie na budúce. A ešte predom chcem povedať, že tieto vtipy daktore sú inšpirované z kanálu LPS Ľudská 1, ale niektoré sa vážne stavajú v škole, takže...